Takže čaute ľudia, ja som Fortnite. Prepáčte, že nie som na svojom normálnom účte, ale rozhodol som sa, že budem hrať Minecraft na svojom účte platenom Minecrafte, pretože ja používam launcherko neplatený Minecraft. Takže ja budem dneska hrať UHC rany a jednoducho chcem vám to spríjemniť, a to tým, že ich natočím, aby ste vy nemuseli pochopiť, čo to je. Jednoducho, a idem teraz, kde sú? Aha, ja som na druhej strane. Takže najprv musím nájsť, potom... Tak. No. Tak. A teraz pojem ku nejakému herimu. Teraz len počkať na hráčov. Pardon, že to bude také zdlhavé, ale ja neviem robiť strihy. Takže prosím, nech na tomto bude aspoň 60 zhliadnutí za to, že mám na Blade Balle aj možno už teraz 70. Ďakujem vám ľudia, ďakujem, že ste ma sledovali a zajtra už vidia aj tretia partka, keď chcete. Keď na tomto videu samozrejme bude aspoň 10 zhliadnutí, tak by som si hrozne prosil, tak by som si... Ja som to dal! No nie. Ja som to vážne dal. Ja som v tej moment si nevedel dať. Tak som spadol a tu niekto stojí. Ja. To je klasický SGčkový styl, jo. Áno, ja som Alex. Ja som znova sám, tak idem asi nájsť nejaký normálny server. Tak prosím, ostaňte tu. Lebo ja nedokážem vážne nájsť niečo normálneho. 42 ľudí hrá a tu 0, pretože... Čo? Práve ľudia dohrali. Takže sa pripojím tu. Nejakého týmu s sípkami. To je 2v2, takže musím si vybrať nejaký tým G1. Ach ja, no nikto nechce byť. Tak nejaký fake cez potržítko SK. Tam je parkour. Čo bolo za zvuk? Ja vôbec neviem. Nie, ja som zrazu prišiel o svoju rýchlosť. Čo to bolo? Ešte ten fake CZSK so mnou chcel ostať. Ja som celkom dobrý hráč. Aj keď furt na PvPčku zomrem, pretože ja nie som dobrý PvPčkar. Aj keď nemám žiaden kit, tak musím si nasadiť starter. Pretože to je môj jediný kit, ktorý mám. Pretože ja som v tomto nový. Jednoducho nikdy som UHC rany nehral. Ani som ich nenatočil. Ako hral som ich párkrát. Ale furt som mal starter kit. Pretože neviem si nafarmiť normálne. A nemám na to peniaze. Ako nemám na to gemy. Lebo ja veľmi nevyhrávam, ale Annihilation ale poradím vám, to čo hovorí stále Glitch. Annihilation je najlepší spôsob farmenia gemov a coinov. Lebo tam jednoducho zarábate najviac podľa neho z každej hry. A to je podľa neho dobré. Aj keď je tá hra zdlhavá, pretože má 4 fáze, ak nezomriete, a to je tá zdlhavá, a prečo tu vybuchlo TNTčko. Ja som si zapol tie veci, čo vidíte tam. Neviem vám ako to, že tu jedia? To neexistuje. Čo má tá typka v inventári normálne? Cosmic menu, transformations... Bet. Aha. Ja nemám nič kúpené. Pozriem sa na gadgety. Users 0, pair, fireworks, TNT, shooter. 0, 0, 0, 0. Nikto to nepoužíva, hej. Čo to je? Banner. Witherboss. Chcem mať Witherbossa, kamo. Mounts, mini pets. To ja nemám Championship Bundle. Ani Holidays 2023, ja mám 35 coinov doslova.
Myslím, tu je 22 hráčov a musím počkať aspoň minimálne do 40, či... Hej, teraz som si istý, že je 40 hráčov. Áááá. Strašné. Ja parkour skákať normálne neviem. Napojil sa to nejaký... Marecek... Počkaj. No. To je Marecek 2021. To kto? Marecek. Tu je Marecek! Mám Marecka. Ja sa chcem pridať do týmu, on vyzerá byť profičkom. Aj má Marek nejaký tým, tu je Fonik, kde... Nevidel som nejak toto. Kde je Marecek? Tam bol Nubík. A nejakého Marecka. Kde som s typkom. Klaudy nejaká, tu je, neviem. On asi nemá ešte vybratý tým. On si asi vyberá kit, ne? Pretože to je často s tými pierkami. A to je vyberač kitu. Pardon, musel som sa poškrabať. A to som musel vážne buchnúť do svojho stojanu na mikrofón. Lebo tie sluchatka ma hrozne draždia na hlave. Au. Napíšem niečo. Ne. Horse Rider napísal. Ešte, že mám nastavené zapnutie na N-ko, lebo by som nemohol napísať M-ko. Vlastne nemôžem napísať M-ko. 28 hráčov, zrazu sa tu napojilo asi 50 hráčov. Vlastne za tú dobu sa zapojilo 30 hráčov. Ja chcem vyhrať aspoň túto jednu hru, alebo jednoducho sa zapojiť aspoň na nejaké miesto. Jednoducho chcem si aspoň nafarmiť hrozne dobré veci. Aspoň aby som mal dia. Škoda, že si nemôžem... Počkaj, môžem si zastaviť skin Steva. Steve mi príde lepší. Čo je Sleeve? Neviem. Asi nemôžem. Takže musím vydržať túto hru jak Alex. Ja som chcel byť aspoň Steve. Steve je lepší. Steve je najlepší. Steve je proste trend. Trendy oblečenie nosí Steve. Steve si asi kúpil, neviem čo, Nike. Steve si kúpil Nike oblečenie, aké to vyzerá, keby si obliekol niečo, keď zabil zombíka. Asi z toho dostali vírus. Jednoducho zabili zombíka a mali vírus. A tá typka, tá Alex mi normálne zavádzala ešte k tomu. A nikdy nezačneme vlastne. Lebo to je strašne. Ja som tam Mio od bouchálka. Som mikrofón. To nie je Mia, to je niečo podobné ako Mia. V skine Charmandra, mne sa zdalo, že to Mia. Normálne to je skin Charmandra ako Mia. Od bouchálka. No to je ona. To je ona. Skočila dobrovoľne dole normálne. Sa jej nepodaril asi skok. My nikdy nezačneme, lebo tí VIP sa nemôžu normálne. Normálne proste, proste furt tí VIP sa napoja a potom leftnú. Aj Mareček 2021, nie. Mareček, ten hral asi na čom starejšomke. Nie, mne príde super meno Mareček. Mareček je najlepšie meno. Najmä na Minecraftiaka. On sa furt niekto odpojí normálne. Ja som znova sám, no to je super. Tu je niekto sám. Zazil. Zazil. Ešte sa k nemu pripojil. On sa aj odpojil odo mňa. Aha, on leftnul normálne hru. Niekto sám.
tu je? Loputislav. To je Bedhounds. Niekto tu má vážne to piera kúpeného. Snad sa odo mňa ani tento nelivne, lebo ak hej, tak budem nahnevaný. Loputislav. Čo má byť za meno? On sa odo mňa livnul normálne. Oni sa ma všetci boja, alebo čo? Ešte, že som klikol na posledné miesto, lebo tam bol konečne niekto, kto so mnou chce byť. A konec zistím, že aj on sa odpojí. Skoro som to dal, ja som len blbec, ja neviem skákať parkoury. Parkour master si hovorím a tu neviem ani. Skákať parkoury. Teraz bude chvíľku tichá, pretože idem sledovať mačičku. Čo je mačička? To je YouTube. ITB. Spadla. Tu budem sledovať nejaké zelené creepera. Oni všetci odo mňa... Ja som repelent na devčatá. On tu niekto má normálne českú vlajku. Ja sa idem pozrieť, koľko stojí česká vlajka. Aspoň slovenská vlajka. Banner. Nie. The Earth. Ja by som chcel mať The Earth. The Earth, Dragon. Discord. Ako si môžem linknúť Discordu? Aha, normálne sa napám do Survival Games. A kde má Survival Games sakra Discord? Slovakia flag musím securnúť. Ja chcem mať Slovakiu. To je moja obľúbená krajina, pretože ja som Slovák. Moja vlastná vlast. Snaď ma... Tu. Yes, konečne. 60, 59, 58, 57. Ja budem to radšej komentovať. Už teraz komentujem všetko. A som repelent na ľudí, idem sledovať typka, čo má vlajku na hlave. Čau. Normálne odmieta byť so mnou. Zasa poje ešte Mareček. On to stihne. Ešte 30 sekúnd, 21 sú 42. 43, tak teraz bude niekto sám normálne. Tak nie, teraz budú všetci spolu. Každý má vlastný tím. Tak teraz už rozhodne. 46 to stačí, nie? Tak nie, 48 ešte. Niekto, čo to je vlastne veda? Čo je to za otázka? Bude 25 tímov. Och joj, to sa bojím. Rýchlo potrebujem kraftiť. Nie, to je do vody. Musím tam položiť blok. Rýchlo. Ja som to nesihol, ja som hlupák. Typek mal dobrý spawn. Idem pokácať pár stromov a idem si naťažiť nejaké hlúposti. Tak to je lepšie. A sme tu nechali svoje crafting table, každý si ich bere, nie? Jeden strom, nič. Druhý strom, ešte väčšie nič. Tretí strom, ďalšie nič. Štvrtý, nič. Piatý, jedno jabko. Nice, konečne aspoň jedno. Ďalší, nič. Ďalší, nič. Ďalší, nič. Ťažím každú minútu. Ďalší, nič. Ďalší, jedno. Ďalší, nič. Ja to beriem. Ďalší, dve, dobre, to stačí. Musím nájsť rýchlo caveu. Hlavne nemôžem sa deliť s typkami, pretože ma... Kto nechal na zemi dve jabka? Oni sú snad šialenci? Nikto nepozná pravidlo. Nájdi jabka, alebo zomrieš. On to typek normálne zavstával, aby som sa za ním nedostal. Tak ja si aspoň naťažím uhlie. Potrebujem ho. Kamo, sa k tebe dostanem a on si nenaťažil ani torčky. Čau. Kamo, to je moje. To je moje. On mi to bere, čau.
Ja miznem. On si normálne tu ťaží, to je jeho jaskyňa, no dobre, čau. Ja musím ísť nižšie, alebo niekam preč. On sa ma normálne bojí ešte. On ešte mi zakýve, že čauko. 9 minút, no tak to veľa času teda nemám na naťaženie. Ja som blízko bodru? Nie. Musím nájsť rýchlo nejakú cave týmto smerom, lebo ja inak nedojdem nikam. To je ovca, tu potrebujem zabiť. Pre jedlo. Aby som sa mal aspoň čím hunger dohealovať a tak ďalej. Ja nemám čas na to, aby som hľadal vlastné cavey. Musím nájsť... tu je jedna. Ako je tu veľká diera. Celkom malá. Jedno železo, ďalej. Ďalšie 2 železa. Môj sen je nájsť diamanty, aby som mal dobré výbavu. Levely nie sú vôbec podstatné, pretože môj teammate asi nebude mať enchantera. On má 19 HP, pretože spadol niekam do jamy. Ďalšie železo, to je podstatná vec, hrozne podstatná vec, bez neho by som nemohol žiť. Aj železo je môj život. Teraz budem chvíľu ticho jednoducho majnovať. Zlatisko. Teraz sotva na jednu. Úzká ulička nikam nevedie. Užšia ulička. Aspoň niekam. Kamoško, kam. Au. Au. To boli normálne. Jau. Až u srdca. Nedokážem položiť žiaden blok. To už je sotva na 2. Na 2. To som nechcel veľmi. To je kejva! Normálne veľká kejva! Jaskyňa! To je cez seba. To je malá kejvka, do nej sa potrebujem, že tu sa nenájdu nejaké dia. Ja mám 17 železa, tak to potrebujem nájsť aspoň nejaké torčky na 18, 19, 20, 21, 22, potrebujem aspoň 26, 23, 24, 25 a ešte jedno tu. 26, viac nepotrebujem. Tu sú torčky hneď, oh my gosh. Ja som kresťan, nemôžem hovoriť niečo nago pre jednoducho. Chápejte, nago. 6 minút, no tak to som vážne pokazil. Mám tam dole vodu a lávu ešte k tomu. Úplne normálny život. Vodolávový. Nenachádza sa tu niekde diamanty? Tu by sa mohli. Nie, tu je lava. Normálne ja radšej zastávam, ja si radšej postavím mostík a zastávam tú lavu. Au. Tu je lavové jazero. Tam môžem dať diamanty. Aha. Tak tam sa dnu nedostanem. Rýchlo zlaté jabko. Uhorím. Nie. To nie je fér! Idem ešte jednu hru, dám tomu poslednú šancu, ak tam bude nejaký hráči. 10, tak tam nejdem. A ešte k tomu random, to ja nejdem. Random nikto. Ak sa samozrejme nenapoja viac hráčov, tak tam nejdem. To radšej pôjdem do normálneho Skywars Party Games, nie. Pozriem sa, že tu nie je Survival, lebo Survival by som si rád zahral. Ale
Bed Wars, Egg Wars, Build Method, Pit a Arcade. Pozriem sa. Dragons. Arcade, Split nechcem hrať. Egg Wars, možno Bed Wars. Je tu Sky Wars. Je tu Annihilation Duels. Bridge Builders. Dobre, idem Bridge Builders, to je dobrá hra. Ale čo, radšej nie. Počkajte. Idem na lobby a idem vám oznámiť, že už musím končiť. Ale vám oznamujem, že nebojte sa zajtra. Otvoril som môj inventár. Takže nebojte sa, zajtra vám sľubujem, že natočím tretiu partku Blade Ballu. Takže prosím, sledujte toto video, dajte sub, like a uvidíme sa zajtra pri Blade Balle. Takže čau.